nejakého prostredia, v ktorom fungujem bežne. Prichádzam do reálneho divadla, ktoré mi vlastne ponúka hneď od začiatku tvorivého procesu vlastne už nejaký náhľad konkrétny na, že pracujem v divadle, pracujem na diele, ktoré je pre divadlo. Pre umelcov, ktorí vlastne nemajú k dispozícii v začiatočných tvorivých fázach celé divadlo, tak vlastne je to veľmi, veľmi príjemná zmena. Asi najviac príjemné je, že sú to 2 týždne, kedy vlastne tá produkcia sa stará o nás. Máme tu pokoj, že môžeme ako keby neriešiť tie ostatné záležitosti, ktoré sú súčasťou väčšinou každej tvorby, ale môžeme byť fokusovaní. Dobre, dobre.